Španielský súd zavrhol výpoveď španielského elektrikára, ktorú dostal od svojho zamestnávateľa kvôli konzumácii alkoholu v pracovnom čase. Elektrikár pracoval pre spomínanú firmu 27 rokov a jej vedenie si najalo súkromného detektíva, aby ho sledoval. Detektív zistil, že denne v práci remeselník vypil vyše 3 litre piva, čo však súdu nestačilo. Citujem, neexistuje dôkaz, ktorý by ukazoval, že muž bol pod vplyvom alkoholu alebo že alkohol ovplyvňoval jeho pracovný výkon. Detektív ani raz nespomenul známky podnapitosti alebo neohrabanosti pri chôdzi. Uviedol súd, ktorý firme nariadil, aby muža znovu prijala alebo mu zaplatila odškodné 47 000 eur. Zamestnávateľ vraj nevzal do úvahy, že pitie mohlo súvisieť aj s horúcim počasím. Že pil, teplo mu bolo. No, tak. Nemal by ten elektrikár piť, lebo samozrejme je to zodpovedná práca, môže si ublížiť, keď bude takej rozjarenejšej nálade. O niektorí hovoria, že elektrikári a tí vojnoví snajperi, vojaci, majú jednu spoločnú vec. Jednu spoločnú vec, že môžu urobiť chybu iba raz, ale odlišujú sa v jednom. Že keď tú chybu urobia, tak iba elektrikár si pred smrťou zatancuje. To je, že na juhu horúce počasie, pritom je všeobecne známe, že v tých severských krajinách sa pije viac. Však kedysi chodievali Fíni do Petrohradu, vtedy ešte do Leningradu, si vypiť, lebo tam bola prohibícia. Oni naozaj teda pijú veľmi seriózne, natvrdo. Ale mne, čo sa páči na Slovensku, viete, že, lebo tieto sever proti juhu, a to je aj v ekonomickej a sociálnej oblasti, my nie sme diskriminační. U nás sa rovnako pije na severe, na juhu, na východe aj na západe. To sa mi páči. No, ale toto je u nás, že 3 pivka si dal elektrikár. Ja som zažil na brigáde elektrikárov aj v inom stave. Normálne, že a v tomto stave riešili robotu. On tak, jeden bol takový rebríku a hovorí tomu svojim pomocníkovi, že Jožo, chyť ten kabel. A Jožo chytil, že čo, nič? Nič. Dobre, tých 20 000 V bude v tom druhom. Ježiši Kriste. Takzvaná skúšačka. Živá skúšačka, no. Ja som si pri tejto téme spomenula na svoju drahú mamu, ktorá v takej svojej až prostoduchosti alebo úprimnosti uvarila opravárovi, elektrikár to bol, ale opravovala aj práčky a tak, a ona mu uvarila ako malé pohostenie, keď bol u nás záprašku. A otec jej potom hovorí, počúvaj, ty si sa zbláznila? Prečo si mi... No prepáč, ak on si pýtal. Však on si ju vypýtal, on mi normálne povedal, milostivá pani, a k tomu pivečku zápraška by nebola? A mama netušiac, čo je v týchto kruhoch zápraška, sa počudovala, ale dobrá hostiteľka uvarila. Neviem, ako tá práčka skončila, to už potom neviem. Ale to je už aj jedno, v tejto chvíli zvlášť, milí priatelia, pretože končíme. Ďakujeme vám za pozornosť, aj vám, milí televízni diváci, a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dovtedy.